Teším sa, že ste prišli, že tu máme piatok ráno a už druhý náš spoločný program na tomto Semfeste. A ako ste sa dnes vyspali? No počujem iba niektorých, premyslite si, čo chcete povedať a keď sa to opýtam ešte raz, tak môžete nahlas každý zakričať, ako ste sa vyspali. Takže ako ste sa vyspali? Najviac som počul, že dobre, takže to znie tak pozitívne. A verím, že aj tí, ktorí sa nevyspali úplne najlepšie, tak budú mať aj tak dnes pekný deň. A je tu niekto, kto spal viac ako 7 hodín a môžete sa aj postaviť. Nech vidíme, kto tu dnes bude najčerstvejší. Tu máme zo pár ľudí, výborne, môžete im zatlieskať, tam sú chlapci. Výborne, takže výborne ste sa nachystali, aby ste dnes zvládali naplno spracovať to, čo budete počuť. No a ešte sa vás opýtam jednu otázku a na to môžete reagovať, že dáte palec hore, dole alebo tak do stredu. Že aké ste mali dnes raňajky? Vidím samé palce hore, výborne, bola treska, tak to musí byť palec hore. Super, super. Tak som rád, že ste sa dobre najedli, lebo aj to potrebujeme, aby sme sa posilnili hneď takto na ráno. A ešte, aby sme sa trošku prebrali, tak môžete sa trošku otočiť k vašmu susedovi a môžete si dať navzájom trošku takú masáž, pomasírovať ramena. Výborne, výborne. Super, super, nech sme aj tak fyzicky uvoľnení, pripravení. A môžete aj zmeniť teraz smer. Nech ten, kto je na kraji, nech aj on. Výborne, tak to je taká skvelá, jednoduchá rozcvička na dnešné ráno. Tak som rád, že ste sa trošku rozcvičili a teraz sa rozcvičíme ešte trošku viac, ale na to potrebujem, aby prišla ku mne Katka a z Connection stanu a ona vám už povie viac. Ďakujem, dobré ráno všetkým, takže dúfam, že ste sa teda dobre vyspali. A je tu niekto, kto už je aj rozcvičený? Áno? Áno, tam vidím niekoho, lebo my sme už v Connection sa stihli takú rozcvičku, ale tí, ktorí ste nestihli, neváhajte, nebojte sa, lebo ideme sa trošku rozcvičiť. A ja mám pre vás takú skvelú aktivitu. Možno ste si všimli, že už funguje naše Semfestové nové bingo. Že počas celého festivalu môžete hrať také skvelé bingo, super ceny. No a my si to trošku skôr vyskúšame v takej menšej verzii, menšieho binga. A to, že ja mám pre vás niekoľko úloh, ktoré musíte teraz splniť. Že musíte nájsť napríklad človeka, ktorý chodí behať, alebo je jedináčik a takéto. Nemám papiere, nemám pera, ja som taká eko. Všetci máte mobily, kto nemá mobil, spojí sa s kamošom, čo mobil má, hráte v dvojici. Dobre? A vašou úlohou je veľmi rýchlo nájsť do každého polička nejaké meno. Nemôže to byť vaše meno, dobre? Takže postavíme sa a hľadáme kamarátov. A ten, kto bude mať prvý, tak samozrejme kričí, že bingo! Hej, to som to nepovedala. Takže keď budete mať, tak kričte bingo. Máš?
Kto má? Kto má? Máte niekto? Vy máte? Dobre, tak poďte sem potom dopredu. Zatiaľ sa postavte pred stage. Vy ste boli spolu v dvojici? Dobre, tak chvíľko ešte počkáme, že či ešte niekto sa objaví. Vy už tiež máte? Hej, máte isto ľudí? Ale kde to máte napísané? Musíte to mať niekde napísané, chlapci, aby ste mi vedeli ukázať, že kto napríklad vie, že zjedol niečo živé. Musíte tam niekoho mať napísaného. Dobre, ja si myslím, že si dávame posledných 30 sekúnd. Ešte niekto? Zatiaľ len jedno bingo? Aj ty máš bingo? Čiže vy dve ste osobitne? Oni sú spolu a ty... Aha, dobre, super. Dobre, ja si myslím, že ja to ukončujem, časomiera vypršala, môžete si sadnúť, tí, ktorí nestojíte teda pred pódium. Ja dúfam, technici, že sa nič nestane, keď pôjdem trošku bližšie k pódiu, nič sa nestane, že? Dobre. Čiže môžem si tu aj sadnúť? Je to v poriadku? Dobre, ja si tu sadnem. Máte? Ak nemáte, nevadí. Dobre, nevadí. Dobre, poďte. Poďte sem. Dobre, tuto máme, kto bol prvý? Dobre. Lenka, dobre si pamätám, že? Áno. A vy dve ste súťažili spolu, že? Dobre. Tak ja mám na vás otázku. Počúvame. Že koho máte napísaného, že by zjedol cibuľu ako jablko? No my sme takto išli bingo. My sme nešli všetky. Bingo No ale bingo musí byť, že všetko. nie, bingo stačí tak, alebo tak, alebo tak. To je bingo. To je bingo. Dobre, to ste ma prechytračili. Normálne som sa zasekla na svojich vlastných pravidlách, nevadí. Dobre, tak kto by vedel zarecitovať niečo do mikrofónu? No, my máme, že jedináčik, Aha, no dobre. to ideme bingo dole. Mhm. Takže jedináčika máme Adam. Jedináčik, idete dole, čiže ten stredný rad dole. No, stredný rád. Takže máte aj, že jedináčik, aj by vedel zarecitovať niečo do mikrofónu? Niekoho? Tak koho máte napísané pri tom, že kto by vedel niečo zarecitovať, sa pýtam. No, Katka. Ktorá Katka? Kto je Katka? Nie ja, dúfam. Ktorá Katka? To sme sa nepochopili, to musí ten človek schváliť, to nie len tak. No dobre. Citovať. Keď pršalo, mrholilo. Ja si tu stále šijem bič na seba, ja vám nejdem nič recitovať, no dobre. Dobre, ale ďakujeme, zatlieskame, lebo zvládli tú úlohu. Ďakujeme. Ale aj tak mám otázku, že čo myslíte? Dobre, ďakujeme zatiaľ, ďakujeme. Môžete si zadnúť. Ja mám otázku, myslíte si, že by naozaj niekto zjedol cibulu ako jablko? A chce si to niekto tu akože pred všetkými ukázať, že by to fakt zvládol? Taký challenge tu dávam, akože zaslúži si ten človek veľký potlesk. Poďte, ak to zvládneš. Poď. No poď, neboj sa, poď. Nikto? Poď Marek! Zatlieskame Marekovi. Dobre. Ty kokšo, ty aj si sa vybehol, takže nech sa ti páči, rozbal si svoje jablko. No a poriadne sa zahryzni. Dobre? Tak ja som zoravý. Wow. Počuj Marek, dneska sa neboskávaj, dobre? Radšej. No, tak, trikrát sa umyť. Dobre, tak nech ti chutí Marek, ďakujem. Môžeš odísť. Ďakujem. Dobre, zatlieskame ešte raz. OK, a takéto šialené aktivity, a možno aj trošku šialenejšie, môžete stretnúť v našom Connection stane, teda ja som priamo z Connection stanu a rada by som vás pozvala dneska na program. Dneska hneď po hlavnom programe o 10:30 začíname hlavný Connect, budú tam chvály, budú tam hry a bude mať super slovo opäť s Janým Šimočkom, proste nevieme sa ho navážiť, ktorý bude mať tému o Boh Otec, takže určite príďte, podľa mňa je to brutálna téma.
A taktiež od 1 nás čaká babinec, čiže iba pre dievčatá, čiže samozrejme budeme riešiť všetko, čo sa tam rieši, od, ja neviem, nechtov, chlapcov a ešte neviem čo, ale taktiež to bude veľmi dobrodružné. Takže určite, dievčatá, príďte a myslím, že potom od 3 nás čaká veľká hra, takže príďte na veľkú hru, to bude brutálne vtipné a spoločne sa zahráme a od 5 nás čaká diskusia na tému takého psychického zdravia, návštevy u terapeuta a tieto veci, ktoré je super riešiť. Takže ak máte o niečo také záujem, určite príďte, radi vás uvidíme a o 10:30 v noci, prekvapenie, 3, 2, 1, si zatancujeme spoločný belgičák, takže nechoďte spať, bude belgický tanec a my sa na vás veľmi tešíme. Takže zatiaľ sa majte, čaute. Ďakujeme Katke z Connection Stanu. Potom vám budem musieť povedať aj o inom programe, lebo to isto všetci pôjdete do Connection Stanu a tam by ste sa všetci nezmestili. Ale určite sa tam zastavte. No a ja mám ešte jednu otázku na vás. Pamätáte si niekto, o čom sme hovorili včera večer? Áno, a o čom to bolo? O začiatku, výborne. Nie všetci tu asi včera večer boli, ale sme radi, že ste prišli a že ste tu teraz medzi nami. A včera sme sa teda vrátili naspäť. Ten náš prvý návrat išiel naspäť do raja, ale cesta nie je vždy taká jednoduchá a priama. A dnes budeme hovoriť trošku aj o tom, aké to je, keď občas blúdime a čo vtedy robiť a tak ďalej, lebo tak je to často aj v našich životoch, že naozaj nie je to jednoduché vždy. A my sme veľmi radi, že dnes je medzi nami Dominika Kopšová, ktorá nám príde povedať niečo o svojom živote a niečo o tom, ako Pán Boh konal v jej živote. Takže môžete jej zatlieskať. A my už teda Dominike odovzdávame slovo. Ahojte všetci, ja sa veľmi teším z toho, že môžem vám povedať o tom, aké veľké veci urobil Pán Ježiš pre mňa. A ja sa chcem na začiatok opýtať, že kto ste vyrastali v kresťanskej rodine, že či by ste mohli zdvihnúť ruku? Myslím si, že je to asi polovica, alebo možno aj nadpolovičná väčšina. Ja som nevyrastala v kresťanskej rodine, ja som o Bohu nič nevedela. My sme ani krstení neboli. Môj pradedo, on bol taký fanatický komunista a pochádzala som z takej lepšie postavenej rodine, čiže mne tak nič nechýbalo. Čo som si zmyslela, to som mala. A človek, ktorý je vlastne v takýchto podmienkach žije, tak čoskoro ho prestane baviť život. A ja som nevedela, čo so životom. A som si tak hovorila, že môžem sa vydať akoukoľvek cestou a najlepšie bude, keď proste vyskúšam všetko, čo mi príde do cesty. A táto veta sa mi stala takým prekliatím, že naozaj všetko, čo prišlo do cesty, tak som vyskúšala. Už v 14 proste začali prví chlapci smilstva. Do môjho života prišli drogy, najprv cigarety, alkohol, neskôr marihuana, potom aj tvrdšie, kokain, pervitín, LSD. Ďalej hľadala som proste, o čom je tento život. Aký je zmysel života, tak som hľadala vo východných náboženstvách. Kresťanstvo ma nikdy nelakalo, nezaujímalo. Proste nerozumela som, ako niekto môže veriť tomu, že Boh sa stal človekom a že išiel proste na kríž, aby zaplatil za naše hriechy, aby nás zachránil, spasil. Prišlo mi to proste ako bláznovstvo tomu veriť a tak som hľadala inde. Proste skúšala som čarodejníctvo, bielu mágiu, silu pozitívneho myslenia, buddhizmus, hinduizmus, jogu, meditáciu a vlastne ako keby nič mi nedávalo odpoveď na tie otázky. A viete, všetky tieto veci vám sľubujú ako keby také chvíľkové potešenie. To je jedno, či drogy, alebo proste tieto východné náboženstva, či joga, meditácia, sľubujú vám nejaký pokoj alebo chvíľkové potešenie. Ale to je ten problém, že oni vám ho aj dajú, ale neskôr si vypýtajú takú svoju ťažkú daň. Keď si zoberete len taký alkohol, proste možno vás chvíľku uvoľní, ale potom na druhý deň vám je veľmi zle a proste nakoniec mnohým to zobere prácu, rodinu, zdravie, celý život. A je to ako také červotoče, ktoré najprv napadnú dom a nič nevidieť, ale počas sa ten dom spadne a mne sa to stalo, že ten dom mi spadol a skončila som tak, že som sa pokúsila o samovraždu, kde ma vlastne mama našla popri tom a kde som sa vlastne úplne zrútila a mama rozmýšľala, že či ma dá na protidrogové alebo na psychiatriu. Ja som si vybrala radšej psychiatriu, lebo na protidrogovom bol taký tvrdý režim, kde ma vlastne nadopovali antidepresívami a stabilizátormi.
A jednoducho u mňa sa to vracalo po dobu 9 rokov, každý rok 1 až 2 razy, že som nebola schopná vôbec fungovať a skončila som zase v nemocnici a tak mi dali 50% dôchodok s tým, že vlastne nemohla som normálne pracovať a povedali mi, že také prípady ako ja proste pre nich nie je už riešenie a že uzdravená nikdy nebudem. Ale Boh sa ma nezdal, čo je pre mňa do dnešného dňa záhadou, vzhľadom k tomu, že z akej rodiny som pochádzala a proste my sme ako rodina v podstate pľuli Bohu do tváre. Keď sa pozriem okolo seba, na mojich súrodencov, na mojich kamarátov, vždycky som bola zo všetkých proste tá najhoršia. Tie najhlúpejšie nápady vždycky vyšli proste z mojej hlavy. A proste práve mňa Boh si našiel a práve nado mnou sa zmiloval. Keď sa zmiloval nado mnou, dokáže sa úplne nad každým jedným človekom. A myslím si, že keď zachránil mňa, tak naozaj môže zachrániť úplne každého. A Boh ma navštevoval svojou milosťou rôznymi spôsobmi. Proste poslal mi veriacich spolužiakov do cesty, ktorí pevne tvrdili, že jediná cesta je Pán Ježiš Kristus. Proste nie je to inej cesty. Na jednej strane ma tým veľmi hnevali, ale na druhej strane ma to aj fascinovalo, že ako si môžu byť proste tým taký istý. Proste Boh mi dal sen, kde som zomierala a kde proste Pán Ježiš prišiel a zachránil ma, kde ma nič nemohlo zachrániť, žiaden môj skutok, nič v živote a jedine On. Raz som sa ocitla v takej slabej chvíľke, že som začala proste volať na Boha, že Bože, ak skutočne si, a to bola jedna z mojich prvých modlitieb, a povedala som, Bože, ak skutočne si, ak ten bláznivý príbeh s tým Ježišom na kríži je naozaj pravda, tak mi to dokáž. A v tej chvíli ja som vedela, že to nerozprávam len tak do vzduchu, ale proste tú miestnosť naplnila Božia prítomnosť a ja som v srdci vedela, že je to isto pravda. Ja som sa na druhý deň tvárila, že proste sa to nestalo, išla som si ďalej svojim životom. Ocitla som sa v dobrovoľnej službe pri umierajúcich ľuďoch, lebo som si myslela, že oni mi najlepšie budú vedieť povedať, o čom je tento život a aký je proste jeho zmysel. A videla som tam kresťanov, ktorí reálne žili proste podľa Biblie a videla som, že oni majú niečo, čo proste ja nemám a ma to aj ťahalo. Ale na druhej strane som bola konfrontovaná tým, že myslela som si, že keď sa stanem kresťankou, už si nebudem robiť proste to, čo ja chcem. A myslela som si, že stratím svoju slobodu. Myslela som si, že keď proste robím to, čo ja chcem, že to je sloboda. Ale to vôbec nie je sloboda. Ja som bola najväčším otrokom. Bola som otrokom mienky ľudí. Bola som otrokom drog. Bola som proste otrokom hriechu. A vôbec som nebola slobodná. A proste sloboda nie je svojvôľa. A ja som vlastne bola konfrontovaná tým životom tých kresťanov a ich radosťou, láskou medzi nimi. A krátko na to som zažila také stretnutie s Bohom, že Boh ku mne prehovoril. Neprehovoril ku mne, ako mňa teraz počujete, že hlasom ani myšlienkou, ale bolo to niečo hlboké v srdci, niečo ako hlas svedomia. Keď niečo zle urobíte, tak proste niekde hlboko v srdci cítite, že by ste to mali napraviť. A nejakým takýmto spôsobom Boh ku mne prehovoril a povedal mi, že proste dnes je ten deň a že aby som si nezatvrdzovala srdce a nech vyskúšam, že je dobrý. Ja som nečítala predtým Bibliu, ja som nevedela, že tieto verše sú v Biblii, to som tam neskôr našla. A keď som Bohu povedala áno, úplne ma uzdravil, lekári mi vysadili lieky, oslobodil ma od všetkých týchto hriechov. Nepotrebovala som už drogovať, nepotrebovala som už proste hľadať to šťastie inde, lebo on sa mi stal tým šťastím. Začala som čítať Bibliu, ktorá ma usvedčila, snažila som sa zmeniť proste svoj život svojou silou. Zistila som, že to nejde. A vtedy som sa prvýkrát zlomila pod krížom a začala som volať na Boha, že Bože, prosím ťa, len ty ma dokážeš zmeniť, ja sa zmeniť nedokážem. A odtedy proste zažívam to, že už netúžim tak po hriechu, ale túžim potom konať voľu Božiu. A aj keď proste nie vždycky robím všetko dokonale a padám, viem, že on sa na mňa pozerá ako otec na svoje dieťa, ktoré proste sa snaží chodiť a učiť sa chodiť ako jeho otec. A keď padne, tak ten otec uteká za tým dieťaťom a proste zdvihne ho a ide ďalej. Ďakujem vám, že ste si ma vypočuli a ak by niekoho zaujímalo viac, tak som tu dneska celý deň až do noci a veľmi rada vám proste porozprávam viac. Buďte požehnaní. Tak ahojte Semfest.
a prajem každému pekný deň. A verím, že celý deň bude taký pekný, ako bolo toto ráno, že sme sa zobudili do takého slnečného dňa a dovoľte nám, aby sme začali blok chvál na tomto hlavnom programe. A pozývam vás všetkých do spevu týchto chvál, ktoré si myslím, že budú pre všetkých známe a aj keď nie, tak skúsme sa zamýšľať nad tým, prečo tu vlastne sme a vďaka komu tu sme. A tak začneme aj prvou piesňou, v ktorom budeme chváliť toho, ktorý je tvorca celého sveta. Tvorca všeho míra, v ústretí tebe pieseň nesie sám. Tisíce svetov tvoja ruka zdvihla, na tvoje slovo vznikli nebesá. Pred tvojim trónom, Bože, zaplesá, si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Aj ku mne skláňaš svetlo svojich očí, aj na mňa kladieš milostivú dlaň. Som ako kvet, čo v slnku hlavku točí, či tichých vôd si žiadajúca laň. Pred tvojim trónom, Bože, zaplesá, si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Ty si náš tvorca, my sme tvoje deti, tú milosť nikdy nik nevezme nám. Na celou svetou tvoja láska svieti, s nádejou dvíham dlane k výšinám. Pred tvojim trónom, Bože, zaplesám, si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Pred tvojim trónom, Bože, zaplesám, si mocný Boh, si lásky Pán, celý svet múdro riadiš, Bože, sám. Si Otec náš a slávy kráľ. Ježiš, dávno to už viem, že si verný Pán, že na kríži si všetko dal, až tak si o mňa stál. Len kvôli tebe som má smysel byť a poznať smiem. Tak o tebe dnes spievať chcem, nech celý svet to vie. Že tvoja láska ma našla, tvoja spása ma zdvihla, tvoja milosť sa ma dotkla. Nový život mám a tvoja dobrota ma drží, tvoja vernosť sa ma nevzdá, tvoja nádej vpred ma ženie, si môj verný Pán. Ježiš, dávno to už viem,
že si verný Pán, že na kríži si všetko dal, až tak si o mňa stál. Len kvôli tebe som mal zmysel byť a poznať smiem. Tak o tebe dnes spievať chcem, nech celý svet to vie. Že tvoja láska ma našla, tvoja spása ma zdvihla, tvoja milosť sa ma dotkla. Nový život mám a tvoja dobrota ma drží, tvoja vernosť sa ma nezdá, tvoja nádej v predmaženie, si môj verný Pán. Kvôli tebe smiem, žiť už smiem, kvôli tebe mám, mysel bytia mám, kvôli tebe viem, kvôli tebe som, kvôli tebe smiem, žiť už smiem, kvôli tebe mám, mysel bytia mám, kvôli tebe viem, kvôli tebe som, kvôli tebe smiem, žiť už smiem, kvôli tebe mám, mysel bytia mám, kvôli tebe viem, kvôli tebe som, kvôli tebe smiem, žiť už smiem, kvôli tebe mám, mysel bytia mám, kvôli tebe viem. Poďte s nami. Že tvoja láska ma našla, tvoja spása ma zdvihla, tvoja milosť sa ma dotkla. Nový život mám a tvoja dobrota ma drží, tvoja vernosť sa ma nevzdá, tvoja nádej v predmaženie, si môj verný Pán. Že tvoja láska ma našla, tvoja spása ma zdvihla, tvoja milosť sa ma dotkla. Nový život mám a tvoja dobrota ma drží, tvoja vernosť sa ma nevzdá, tvoja nádej v predmaženie, si môj verný Pán. Kríž a za mnou svet, neobrátim sa už nikdy späť. To všetko je len o tebe. Zatras nebesia, roztrni oblohu, veď každý z ľudí vie, je to tu o Bohu. To všetko je len o tebe. Tebe a nie nám patrí sláva, len tebe a nie nám patrí sláva, len tebe a nie nám patrí sláva, len tebe. Našich srdc tebe chvála znie, na tvári je ten, čo rozumie, to všetko je len o tebe. Zošli oheň svoj na oltár obete, plameň našich chvál dá vedieť vo svete, to všetko je len o tebe.
Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám. Zem sa chveje a vrchy kričia len o Tebe. Slnko žiari a more hučí len o Tebe. Celý smelý sa točí a spieva len o Tebe. A Tvoje deti kričia, kričia len o Tebe. Len Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám patrí sláva, len Tebe a nie nám. Tak sa ešte pomodlíme. Tak, Pane Ježišu, ďakujeme Ti za tieto chvály, ktoré sme mohli mať, za tento čas uctievania. A tak ťa prosím, Pane, že by si tu medzi nami konal počas celého dňa, či už teraz na programe, alebo keď sa rozlezieme po seminároch, štúdiách, rôznych stánoch. Prosím, Pane Ježišu, že by si nás premienial, že by sme z tohto Semfestu nezostávali takí, neodchádzali takí, ako sme na ňo prišli. Prosíme, drahý Bože, premieňaj nás. Amen. Pane, tak chcem ťa chváliť a ďakovať Ti za to, že si dobrý. Že si dokonale dobrý ku nám. Že sa staráš. Že to môžeme dneska vidieť. Ďakujem Ti za toto krásne ráno, za tých ľudí, ktorí tu sú, za tie úsmevy, ktoré som už videla a jednoducho Ti chcem ďakovať za to, že si dobrým otcom. Za to, že čakáš s otvorenou náručou na každého z nás, kým prídeme naspäť, kým sa navrátime. Ďakujem Ti za to, Pane, že si Boh, ktorý nás vidí. Ďakujem Ti, že vidíš tento celý Semfest, tento celý program, všetko, čo nás čaká, ale ďakujem, že vidíš aj každého jedného úplne konkrétne. Ďakujem, že vidíš do našich srdc. Ďakujem, že vidíš, čo potrebujeme a ďakujem, že nám chceš dať to, čo potrebujeme. Aj tu na tomto Semfeste, aj v dnešné ráno. A tak ťa len prosím o otvorené mysle, aby sme to mohli prijať, lebo verím, že Ty máš pripravené dobré veci pre nás. Amen. Pane Bože, tak ďakujeme Ti za tento Semfest, ďakujeme Ti za toto krásne ráno, za to, že nám takto svieti slnko a ďakujem Ti za každého jedného človeka, ktorý sem prišiel. Ďakujem Ti za to, čo sme mohli počuť, ale aj za to, čo ešte budeme počuť. A prosím ťa, Ty si tak aj pripravuj naše srdcia, aby sme boli otvorení to príjmať a aby Ty si nás mohol meniť. Prosíme ťa o ten celý program, o všetko, čo nás čaká, aby to všetko išlo tak, ako má a aby sme boli tak povzbudení Tebou, aj tak sebou navzájom. Prosím ťa o každého jedného, ktorý je tu, aby mu tu bolo dobre, ale aby mu bolo dobre v Tvojej prítomnosti, aby Teba mohol poznať viac a viac. Amen.
Tak videli sme video a to znamená, že prichádza téma, že dnes budeme pokračovať v tom, čo sme včera začali a nášho rečníka už poznáte vy, ktorí ste tu boli včera. Je to opäť Jany Šimočko. Nebudem ho už dnes tak predstavovať. Áno, môžete ho privítať poriadne. Tak Jany bude dnes pokračovať v tom našom príbehu, tak pozorne počúvajme a odovzdávame ti slovo, Jany. Ďakujem veľmi pekne a tak som rád, že sme tu. A kto mal takú dobrú noc, že sa dobre vyspal, super, paráda, výborne, tak ja sa veľmi teším. Sa nám to tu poblúdim tu ešte v tej hmle. No, rýchle opakovanie, keď náhodou si tu včera večer nebol, alebo si úplne už zabudol, tak rýchlo preopakujeme, hej. Sme rozprávali včera o tom, že čo bolo na začiatku, ako to bolo. Tak také 3 hlavné veci sme hovorili, čo Pán Boh urobil, že pre človeka všetko pripravil, všetko už stvoril, len ho tam dal a on len mohol povedať, že wow, to je pre mňa. A potom zaspal a potom sa zobudil a zrazu tam bola žena. Sme rozprávali o tom, že keby vtedy sa konalo Miss Universe, ona by to zaručenie vyhrala. A on, že wow, tá je pre mňa. Tak, a potom človek urobil nejaké rozhodnutie a to bolo, že a vieme, tam bol ten had. Viete, ako sa volá tá fóbia z hadov?
také ťažšie slovo. Fobie sú také ťažšie slova. Je to, že ofidiofóbia. Ofidiofóbia. To je, keď sa bojíš hadov, hej? Takže prišiel had, človek proste zabudol na nejaké veci, čo sa s Pánom Bohom dohodol a urobili ou. Dobre, tak poďme skúsiť si len zopakovať to, že wow, tak všetci spolu nahlas, že či sme zobudení. Dobre, tak poďme, hej, že wow. Výborne, presne to malo byť tá emócia, že to ide dolu, hej. Ešte raz, toto ide, že hore, že to je niečo úžasné. Wow. Super. Hej, tak to asi vyzeralo na začiatku. No a potom, samozrejme, prichádza hriech, vstupuje hriech, odvtedy vlastne žijeme vo svete, kde je hriech a človek je prirodzene hriešný lebo v raji už nemôžeme byť s týmto hriechom, ale bol tam sľub však, že ten had bude rozmliaždený, to zlo bude zničené a bude raz dobre. No a vchádzame do témy poblúdenie a to je vec, kedy... Kto sa už tak niekedy stratil, že potreboval až pomoc niekoho, aby ho našli? Hej? Super. Ja keď som bol taký malý, neviem presne, možno som bol škôlkar a v jednom meste nemenovanom som bol, čo som ho nepoznal, tak som sa stratil, že normálne som ostal plakať na chodníku a taký ujo starší na bicykli sa ma ujal, zobral ma na policajnú stanicu, policajti ma vozili po tom meste a nakoniec sme našli rodičov. Oni boli hneď za rohom, tam, kde som ja stal na chodníku. Ale aspoň som spoznal mesto a vozil som sa v policajnom aute. A odvtedy som sa už v policajnom aute nevozil. No a nie je to ľahké, keď poblúdime. Zrazu máš pocit, že všetko je ďaleko, že to nie je možné. Je také veľké mesto. A kde sú moji rodičia? Kde je môj otec? A on bol hneď za rohom, on bol tak blízko. A aj o tom budeme rozprávať, že niekedy máme pocit, že sme stratení, ale ten otec je tak blízko. A začalo to tak, že keď už naozaj Boh videl tú všetkú skazenosť a bola naozaj veľká, a že zmýšľanie srdca bolo ustavične zlé. Hej? Že zmýšľanie ľudského srdca bolo ustavične zlé, tak Hospodin náš, počúvajte, oľutoval, že učinil človeka, zabolelo ho srdce. To je to, čo som včera naznačoval. Ja mám taký pocit, iba môj úplne subjektívny pocit z toho, že Pán Boh trošku ostal prekvapený z tej sily slobodnej vôle človeka, že ho zabolelo srdce z toho. A povedal, tak ja ich zotriem z povrchu zeme, všetko, čo som stvoril, aj ľudí, aj zvieratá, aj plazy, aj nebeské vtáky, lebo som oľutoval, že som ich učinil. Hej, čiže to bolo niečo, že skazenosť, zmýšľanie ustavične zle, ale, to je veľká zmena, hej, ale Noach našiel milosť v očiach Hospodinových. To nachádzame v Genézii 6. Čiže tam prišla taká zmena do celej tej histórie ľudstva, že Pán Boh, keď videl, že to nie je normálne. Ten človek, on naozaj sa ustavične rozhoduje zle. To nedáva zmysel. On mi neverí a ide si svojou cestou a stále padá a stále robí chyby. Až mal pocit, že asi tak niečo nové vymyslím. Hej. Ja neviem, čo by to bolo, ale nejakým spôsobom tam vstupuje tá milosť a v jeho očiach našiel milosť Noé. A Noého poznáme aj deti, všetky zvieratá na lodi a tak ďalej. O tom nebudeme rozprávať až tak veľa dnes, ale jednoducho tam prišla druhá šanca. A tých šancí je strašne veľa, aj v našom živote, aj v ich živote. A potom dokonca až zblkol hnev Hospodinov proti Izraelu a nechal ich blúdiť pušťou 40 rokov, kým nevyhnulo celé pokolenie, ktoré páchalo, čo sa nepáčilo Hospodinovi. Hej. A tu vidíme dôsledok hriechu. Neviem, či to vidíte za bicimi, ale dôsledok hriechu bol, že ich nechal blúdiť púšťou. To je obdobie, kedy samozrejme oni už mali zasľúbenie, že poďme, hej, bude zasľúbená zem a dostaneme sa tam, ale proste jednoducho celé to pokolenie, ktoré vyšlo, by malo teda vyhynúť a nechali ich blúdiť púšťou. A my ľudia sme takí jednoducho, hej, že nie sme spokojní. Určite poznáte tie príbehy, jak išli tou púšťou a všetko mali, však mali aj tú manu,
mali prepelice, ale stále na niečo hundrali, stále ako keby nebolo dosť. Pán Boh ich viedol, Pán Boh bol s nimi, Mojžiš im hovoril, čo majú robiť, aby dobre bolo. A oni stále nejak rebelovali. Niečo v nás, ľuďoch, je také, že my nie sme spokojní, s tým, ako to je a nie sme vďační za to, čo máme. Si pamätám, sme raz išli z východu do Žiliny. Ja pochádzam od Prešova, aj moja manželka je z Prešova, ale už bývame v Žiline a často chodíme cez Strečno. Poznáte to, krásne. No a raz možno pôjdeme cez kopec takou dierou, uvidíme kedy, možno naše deti alebo deti našich detí. A jednoducho išli sme cez Strečno s manželkou smerom na Žilinu a nenormálne pršalo, ako strašný lejak. Taký ten lejak, keď vieš, že aj tie stierače na najvyšší stupeň nestíhajú. Vy ste to možno zažili. To mácha. A nejakým spôsobom sme mali vtedy také 20-ročné auto a tie stierače, ako machali, vždycky robili taký nepríjemný zvuk, taký a my sme boli z toho, že to prečo také? A začali sme jednoducho iba tak hundrať na to, čo máme, že stierače buchajú. A strašne silný lejak. A my ideme v tom aute a stále a nemôžeš ich vypnúť, ani spomaliť ich nechceš, lebo by musel skoro zastať. No a jak sme na to trošku hundrali a sme boli takí negatívni, že čo to máme, že buchajúce stierače, tak zrazu oni a my, že hej, a nič, vôbec, ani ťuk. A zrazu dáš a vôbec sme už nič nevideli. Proste to bolo úplne strašné. A teraz, že čo, nemáš stierače? A zrazu sme zistili, že akí sme boli vďační za tie stierače, že išli. Ale sme hundrali na to, že buchali. A potom si pamätám, len sme tak zastavili na takej krajnici, v takom ako kvázi odpočívadle. Ledva sme tam došli, úplne pomaličky, že by nikoho sme nezrazili. My naozaj nič nevedeli. A moja Lenka akurát si kúpila v Martine také fajné, hrubé vlny na pletenie, že bude pliecť. A hovorím, počuj, zoberme tie vlny, namontujme ich na tie stierače a cez okna ty budeš mi robiť stierače, dobre? Tak sme trošilinku nechali otvorené okno na jednej a na druhej strane. Ona sedela u spolujazca, mala v jednej ruke vlnu na jeden stierač a v druhej ruke vlnu na druhý stierač a takto proste mi robila stierače. Úplne mal autonómny systém rýchlosti stieračov a strašne super to bolo. My sa smiali celú cestu, že aké máme super stierače a krásne sme to zvládli. Mi to pripomínalo tú scénu, neviem, keď viete, keď je sám doma a on je v tom a má na šnúrkach všetky tie postavičky, aby robil... A strašne sa z toho teší, že tí zlodeji si myslia, že on tam má nejakú party a on poťahuje šnúrky a teší sa a všetko tam funguje v tom dome, ten Kevin. No a to bola strašná zábava. Ale proste tá lekcia bola, že my sme hundrali a boli nespokojní, že stierače robia zvuk pri tom, kým robia svoju prácu. Dôležitú prácu. A potom nás Pán Boh naučil, že buďme vďační za to, čo máme. Lebo tak veľa vecí môžeme minúť vo svojom živote. Ten dôsledok hriechu robí to, že niečo bude, čo nás nepoteší. Ale takisto môže byť aj dôsledok ako požehnanie, že keď veríme Pánu Bohu, že niečo príde, čo bude krásne pre nás a užitočné pre náš život. Ale ak neveríme, tak o to prídeme. A to je veľmi záhadná vec, lebo my nevieme, o čo všetko môžeme prísť a o čo všetko sme už dobre prišli, len preto, že možno nie sme spokojní s niečím, že hundreme, že možno si nepýtame veci, možno, že neveríme nejakým sľubom. A to sú vážne. No a potom Hospodin, to je veľmi dôležité, že v tom celom prichádza pomoc. Čiže oni mali dôsledky hriechu, museli blúdiť, ale v Exodus vidíme ešte len začínali tú cestu, tak on im ukazoval vodne oblačným stĺpom a v noci stĺpom ohnivým, aby im svietil. Takže mohli putovať i dom, i nocom. Oni putovali 40 rokov a mali stĺpy, mali taký ako keby sprievodcu, ktorý im pomáhal putovať. A to bolo strašne super, lebo v zime, v tme a keď je chlad, tam môže byť nepríjemne na púšti, ale ten ohnivý stĺp im robil aj svetlo, aj teplo a oblačný stĺp zase, keď je horúco na púšti, tak im zase robil krásny tieň a príjemne. A oni, to poznáte, že oni niekedy zastali, tak aj oni zastali
A keď išli, tak išli Izraelci a proste získavali takú pomoc a získavali vedenie. Zase vidíme tú Božiu dobrotu, že sa ich nevzdal. Aj keď mali dostať trest, aj keď mali dôsledky hriechu nejako trpieť, tak on im dáva pomoc. A im povie, som tu s vami, som blízko, nebojte sa, idem pred vami. A ešte iný text o tom hovorí, že Hospodin váš Boh, ktorý ide pred vami, sám bude bojovať za vás. Celkom tak, ako robil s vami pred vašimi očami v Egypte a na púšti. A tam si videl, ako ťa Hospodin tvoj Boh niesol, ako si človek nesie syna. Celou cestou, ktorú ste putovali, až kým ste neprišli na toto miesto. A napriek tomu ste neverili Hospodinovi, svojmu Bohu, ktorý išiel cestou pred vami, vyhľadnúť vám miesto. Kde by ste sa utabili? Cez noc v ohni a cez deň v oblaku, aby vám ukázal cestu, ktorú máte ísť. Čiže zase vidíme krásne veci. Pán Boh hovorí, že ja budem za vás bojovať. Hovorí, ja ťa nesiem, ako keď nesieš svojho syna človek. Ale hovorí, ale vy ste neverili. A ja som vám chcel ukázať cestu. Čiže zase tam vidíme tú nepochopiteľnú vec, čo aj my máme. A my sa na to pozeráme, že prečo. A keď sa pozrieme na svoj život, tak si hovorím, že prečo? Ja sa nachádzam v tom často, že neviem ako ty, ale že proste si hovorí, že prečo mu neverím. Prečo keď verím, že je dobrý, že chce pre mňa dobre, a niekedy máme pocit, že nemáme také vedenie alebo pomoc. Niekedy počúvam ľudí hovoriť, že nevedia, čo Pán Boh odo mňa chce, čo je jeho vôľa, ale máme jeho slovo. A tam je krásne veľa dobrých vecí, že čo nám chce povedať, čo máme robiť. Čo máme robiť, rôzne rady do života, celý ten návod na život. Takže dôležité je v tom celom veriť, že on je tu pri nás. Že aj keď si v hociakej púšti, aj keď zažívaš, neviem, čo teraz zažívaš. Ja nepoznám konkrétne vaše príbehy, možno niektorých, ale som presvedčený, lebo viem, ako to funguje v hriešnom svete, kde je smutok, kde je smrť, kde sú choroby, kde je samota, kde je proste ten všetok hriech a jeho dôsledky, tak viem, že mnohí možno prežívame osamelosť, alebo niečo nás trápi, alebo sa niečo stalo, na čo nevieme mať vplyv, alebo akékoľvek pocity máš, akokoľvek sa cítiš, na akej púšti teraz si, tak len to, aby si zapamätal, že Pán Boh vždy ukazuje to, že je pri nás, že je blízko, že on chce byť tou pomocou, že on chce nás viesť. Tak chcem teraz ešte pustiť také jedno video. Je to taký anglická pieseň, ale sú tam titulky, tak možno uvidíte.
iba som chcel nám pripomenúť to, že čokoľvek prežívame, akokoľvek sa teraz cítime, že to neovplyvňuje to, že Pán Boh je pri nás, že chce nám pomôcť. A myslím si, že Pána Boha neprekvapí to, čím prechádzame. On to pozná. On pozná človeka a dokonca Pán Ježiš, vieme, že o ňom je napísané, že on hovorí sa v Biblii, že on nám bol vo všetkom podobný. On proste zažil tie veci, hej, že on nám bol vo všetkom podobný, akurát, že neučinil hriech. Že on sa vždy rozhodol veriť Bohu Otcovi, že on vždy sa rozhodol urobiť správne rozhodnutie. To je to, čo my možno zlyhávame a možno to odráža to, že aký hlboký vzťah máme s Bohom Otcom, ale jednoducho ten príklad by sme mali nasledovať, že vieme, že Pán Boh je blízko a keď prechádzaš púšťou a keď blúdiš niekde a keď niečo teraz sa ti kazí v živote, že nezabúdaj na to, že je pripravený ti pomôcť a ťa viesť a volajme na ňo. A poslednú vec, čo chcem povedať, že mne sa tak zdá, že ako keby celý svet by sme mohli kategorizovať do týchto dvoch kategórií teoreticky, hej, že na svete existujú tuláci a existujú pútnici. A ten rozdiel iba je, že pútnik, na rozdiel od tuláka, vie, kam ide. Že má nejaký cieľ, že niekam putuje. A to neznamená, že nezažíva to, čo ten tulák. Možno tiež zažíva samotu, možno tiež zažíva nejaké útrapy. Ale tulák sa túla a nevie, na čo tu je. A nevie, kam ide. Ale pútnik ide do nejakého cieľa. A keď to prejde, tak sa bude tešiť, že to dal. A ja si želám, že by my sme boli takí pútnici, kedy ideme a kráčame v šľapajách aj Pána Ježiša a učíme sa žiť tak, že by sme robili správne rozhodnutia, aby sme čo najmenej boli v takom poblúdení a čo najviac boli v blízkosti a zažívali jeho blízkosť a pomoc a to vedenie pre náš život. Tak, Pane Bože, ďakujeme za ten tvoj charakter, tej dobroty, tej milosti, toho takého priania nám života, ktorý bude mať zmysel. Že ty nám dávaš cieľ a ty nám chceš byť pomocou. Ty si blízko, ty nás chceš viesť. Ďakujeme to, že môžeme mať tvoje slovo, ktoré nás môže sprevádzať, ktoré môže byť svetlom na našich chodníkoch. Ďakujeme za komunitu ľudí, aj tu, či sú to poradcovia, či sú to ľudia, ktorí to tu vedú, alebo hociakí starší, ktorí s tebou už majú pevnejší vzťah, že nám môžu byť pomocou, rádcom. A ďakujeme aj za tvojho ducha, že on je takým najlepším našim tešiteľom, a takým našim advokátom. Ďakujeme za to, že nás miluješ takých, akí sme a že chceš niečo robiť s tým, keď sme ďaleko, keď blúdime, keď sme na púšti, keď sme v trápení. Prosím, daj nám vždy vedieť, že sa môžeme kedykoľvek navrátiť k tebe, kedykoľvek nás čakáš s otvorenou náručou. Ďakujeme za tvoju dobrotu. Amen. Striasam zo seba bohatstvo tohto sveta. Nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Striasam zo seba bohatstvo tohto sveta. Nech znovu vidím ťa, nech znovu počujem tvoj hlas. Oblečem si chválu, zalím sa do nej, pravdu vyvýšim, nič mi nezabráni. Darujem ti slávu, ja pôjdem ľahšie bez nej, lásku vyvýšim, nič mi nezabráni prísť pred tebou stáť. Oblečem si chválu a budem uctievať. Budem uctievať, svoju lásku vylievať. Svojím spevom a svojím tancom a celým srdcom
Tebe chválu vzdám, Tebe chválu vzdám. Svojím smiechom a svojím plačom a každým dýchom Tebe chválu vzdám, Tebe chválu vzdám. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, slávny si slávny kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, slávny si slávny kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, svätý si svätý kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, svätý si svätý kráľ. Oblečiem si chválu, zalím sa do nej, pravdu vyvýšim, nič mi nezabráni. Darujem ti slávu, ja pôjdem ľahšie bez nej, lásku vyvýšim, nič mi nezabráni. Prísť pred tebou stáť, oblečiem si chválu a budem uctievať. Budem uctievať, svoju lásku vylievať. A svojím spevom a svojím tancom a celým srdcom Tebe chválu vzdám, Tebe chválu vzdám. Svojím smiechom aj svojím plačom a každým dýchom Tebe chválu vzdám, Tebe chválu vzdám. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, slávny si slávny kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, slávny si slávny kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, svätý si svätý kráľ. Lebo ak budem mlčať, kamene budú kričať, svätý si svätý kráľ. Oblečiem si chválu, zalím sa do nej, pravdu vyvýšim, nič mi nezabráni. Darujem ti slávu, ja pôjdem ľahšie bez nej, lásku vyvýšim, nič mi nezabráni prísť. Vstúpim do tvojej hĺbky, voda ma obmýje a v tóni tvojej slávy moje srdce znova ožije. Vykročím do neznáma, láska ma povedie do tvojho srdca, Pane, kde večná pieseň znie.
vstúpim do tvojej hĺbky, voda ma obmýje a v tôni tvojej slávy moje srdce znova ožije. Vykročím do neznáma, láska ma povedie, len v tvojej prítomnosti, čo má robiť moje srdce vie. Vezmi moje srdce dnes, chcem tebou nechať sa viesť, v tvojej blízkosti chcem rásť, túžim prekročiť svoj prach. Vezmi moje srdce dnes, chcem tebou nechať sa viesť, tvoju lásku prinášať tam, kam nedopadá dážď. Keď slabý som, viem, v tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, keď tvoja láska vo mne rastie. Aj keď slabý som, viem, v tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, keď tvoja láska vo mne rastie. Aj keď slabý som, viem, v tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, keď tvoja láska vo mne rastie. Aj keď slabý som, viem, v tvojej láske strachu niet, ani tma mnou neotrasie, keď tvoja láska vo mne rastie. Vezmi moje srdce dnes, chcem tebou nechať sa viesť, v tvojej blízkosti chcem rásť, túžim prekročiť svoj prach. Vezmi moje srdce dnes, chcem tebou nechať sa viesť, tvoju lásku prinášať tam, kam nedopadá dážď. Tam, kam nedopadá dážď. Keď vstúpim do tvojej hĺbky, voda ma obmýje a v tôni tvojej slávy moje srdce znova ožije. Vykročím do neznáma, láska ma povedie do tvojho srdca, Pane, kde večná pieseň znie. Ďakujeme Janimu Šimočkovi za jeho slovo, aj Dominike Kopšovej za svedectvo a hrala nám a chválami nás viedla kapela Christianika, ktorých ešte budeme počuť, tak ďakujeme aj im. No a teraz je tu so mnou brat biskup západného dištriktu Jan Hroboň, ktorý nás prišiel pozdraviť, tak máte slovo, pán biskup. Ďakujem pekne, teším sa, že môžem byť medzi vami a vidieť toľko mladých tvári. Musím sa priznať, že ja som vás hneď na začiatku oklamal, pretože keď Jani Šimočko nás vyzýval, že kto zablúdil tak, že potrebuje pomoc, nech zdvihne ruku. Ja som nezdvihol, ale potom som nejak tak pracne rozmýšľal a keď už mám dosť veľa rokov a mám rád veci zorganizované, predsa len som prišiel na jednu situáciu, kedy som bol naozaj v panike a to bolo na londýnskom letisku. Ja som väčšinou na letisku vždy v panike, ale tam to bolo oveľa náročnejšie.
mal som asi niekoľko hodín čas, povedal som si, tak pôjdem ešte pozrieť do mesta Big Ben, no a zamotal som sa v metre. No a teraz bol zhruba čas odletu lietadla, ja som ešte stále sedel v metre, ktoré malo ešte pred letiskom výluku a naozaj som sa už chvel od strachu a v podstate som aj vzdával to, že to ešte stihnem. A vedľa mňa sedela letuška, taký anielský zjav a ona ma tak ukludňovala a hovorí, neboj sa, nepanikár, to stihneš. Ja si hovorím, to není možné, to proste nestihnem. Ešte som tam na check-ine valcoval všetkých slušných ľudí a potom som celý schlatený dobehol až k tomu gateu a teda som sa do toho lietadla predsa len dostal. No a keď už teda celý upotený a vystresovaný som si sadol na to miesto, tak oznámili, tento let bude ešte 2 hodiny stáť na tomto mieste kvôli technickej poruche. Viete, a vtedy som si uvedomil, že človek je v panike, blúdi a Boh mu posiela svojich anielov a hovorí, nepanikár, to stihneš, to určite dáš, bude to dobre, ale ty neveríš. A vtedy, keď sa posadíš na to miesto a zistíš, že nielen, že si to stihol, ale že si dostal ešte oveľa viac, než si čakal, tak potom si uvedomíš, ako je dobré dôverovať Bohu za každých okolností. Takže to je moja skúsenosť a pridám proste ešte jednu. Viete, oproti vám mám jednu výhodu, že môžem už v mojej 75-ročnej službe vidieť, nie tak 80, vidieť to, ako Boh mení životy ľudí. Videl som to, keď som bol vo vašom veku, videl som to pred 20 rokmi, vidím to aj teraz v mojej službe a je to veľmi vzácne, lebo Boh má moc radikálne zmeniť život človeka. A Božie slovo je mocou na spasenie. A pre Boha nie je nikto stratený prípad. Nechaj momentálne sa trápiš čímkoľvek a myslíš si, že je to stratené a že to už nedáš, že si zablúdil, Boh má pre teba svoj plán a má moc ťa zachrániť a zmeniť tvoj život. A tam, kde Boh mení srdcia ľudí, či sú mladí alebo starí, tak tam vidím, ako zahoria pre Božie slovo, pre Božie veci a držia to potom aj ďalej, nesú ako takú horiacu pochodeň. A tak ma veľmi teší, že srdcia tých, ktorých rodičov, ktorých Boh zmenil, povedzme, pred 40 rokmi, sú tu ich deti, alebo dokonca ich vnúčata a prajem vám čo najviacej takto zmenených srdc, zapálených pre Božie veci, aby Boh cez vás konal svoje dielo. Nech vám v tom Pán Boh pomáha. Ďakujeme, brat biskup. Tak sme radi, že ste... Mikrofón môžete dať tam. Sme radi, že ste našli vtedy cestu na letisko, aj že dnes ste našli cestu do Zvolenskej Slatiny. Zo Sliača som prišiel letiska. No tak, dobre, hej, veď tu ste ráno pristávali, všetko v poriadku dopadlo. To keď vás ráno niečo budilo v tých stanoch, to bola asi tá helikoptéra. No a teraz je čas na to, aby sme oznámili nejaké dôležité veci, pretože nás čaká prvý plný deň na tomto Semfeste. Takže je toho dosť, ale prosím vás, aby ste pozorne počúvali, aby ste potom všetko vedeli. Prvá dôležitá vec je, že tu po mojej pravici, po vašej ľavici, keď vidíte vonku, je taký infopanel, také 4 dosky. To je veľmi dôležitá vec, pri ktorej sa môžete zastaviť, keď niečo nebudete vedieť. Je tam vyvesený program, je tam všetko vysvetlené a ak bude nejaký oznám, ktorý vám nevieme takto oznámiť, nájdete ho tam. Ďalšia dôležitá vec je, že tam je aj tabuľka na vodný futbal, po obede bude turnaj vo vodnom futbale, takže tam môžete zapisovať svoje týmy do tej tabuľky. Takže určite, ak sa chcete zapotiť a trošku osviežiť, choďte si zahrať vodný futbal. Ak by ste chceli ten program inak, ako len v tých verziách, ktoré ste dostali v tom bulletine, môžete si ho aj stiahnuť z webu. Keď si nájdete web Semfestu, tak tam si ho môžete v PDF forme stiahnuť, aby ste ho mali stále pri sebe v telefóne. A keď hovoríme o programe, tak mám aj jeden smutný oznam. Žiaľ, Maruška Skonz je chorá a teda jej seminár Zlomené sny nebude. Takže mnohým z vás asi zlomila tým sny, ale mrzí nás to. A večer sa uvidíme opäť tu o 19:30. Medzi tým verím, že využijete ten čas,
že využijete ten program, môžete využiť aj poradenstvo, o ktorom som hovoril už včera. Nájdete ho, keď pôjdete tam rovno po vašej strane vľavo, dlho, smerom na ihrisko. Tam majú taký poradenský stan, takže môžete sa ísť tam rozprávať, modliť, s hocičím sa zveriť. Sú tam ľudia, ktorí na vás čakajú. Ďalšia dôležitá vec je, že tu máme aj zdravotníka, Miška Adamíka. Neviem, či ho teraz niekde vidíme tu, ale áno, tam je vzadu, tam vám kýva. Môžeš sa aj postaviť, nech ťa vidia. Výborne. Takže ak budete chorí, ak budete niečo potrebovať, áno, výborne, aj potlesk zožal, tak môžete hľadať jeho, alebo keď nebudete vedieť nájsť jeho, tak jeho telefónne číslo je vyvesené takisto v tom infopaneli, alebo nájdete niekoho, kto má na krku túto oranžovú, alebo teda červenú, je to červená, prepáčte, výsačku a ten by vám mal pomôcť a dať na neho kontakt. A títo ľudia sa budú pohybovať všade tu naokolo. Takže ak niečo budete potrebovať, určite to riešte, máme tu na to človeka. Ďalšia dôležitá vec je, že máme aj svoj merch, ktorý si môžete kúpiť v knihkupectve Brána. To je tam pri Chillzone medzi medzinárodným stanom a Connection stanom. Tam nájdete aj iné veci, ale aj skvelé tričká, mikiny, takže určite sa tam zastavte, pozrite si to a samozrejme aj si niečo kúpte. Zároveň vám pripomínam aj Instagramovú súťaž. Sledujte Instagram, všetko dôležité nájdete tam a využite to. No a ešte zo pár takých technických detailov. Zistili sme, že na našich parkoviskách sa našli nejaké autá, ktoré sú odomknuté. Takže ak nechcete, aby vám zmizlo niečo z neho, nejaké vaše osobné veci, sedačky, rádio a podobne, tak si vaše autá zamknite, choďte si to skontrolovať, pretože naozaj by to bola škoda. Zároveň nájdete tam aj pitnú vodu vzadu pri tých bandaskách, nie priamo v tých bandaskách, ale tam vedľa bude to, verím, vyznačené pitná voda, keď sa budete potrebovať napiť. A keď sme už pri tom, tak ešte jeden oznám k záchodom. Prosím vás, dajte pozor, ako ich zatvoríte, lebo niekedy, keď buchnete tými dverami, tak tá kľučka na zamykanie sa skrúti sama a potom sa zdá, že ten záchod je zamknutý a pritom tam nikto nie je. Takže aby sme ich mohli využívať, dajte na to pozor. Buď tú kľučku vy ako keby otočte a tak ho zamknutý zatvorte. Verím, že rozumiete, ako to myslím. Nech je teda pootvorený, alebo dajte teda pozor na to, či sa naozaj nezamkol. To je, verím, že všetko. Takže prajeme vám krásny deň. Vidím, že počasie je zatiaľ skvelé, tak verím, že ho využijeme naplno a potom takto na hlavnom programe sa uvidíme opäť o 7:30 večer. Ahojte.